Čauko ľudia, moje meno je Tajo a vítajte pri dnešnom videjku. Dnešné videjko bude mať názov Unboxing video, ako ste už mohli vidieť aj v názve. Bude to vlastne môj prvý unboxing a rozhodol som sa ho preto spraviť, pretože veľa ľudí sa mi sťažovalo na zvuk, na kvalitu, je to úplne hrozné, nepočuť to, šumí to. Tak som sa rozhodol, že teda kúpim mikrofón. Mikrofón, ktorý som kúpil, má názov Video Stereo do Pro Stereo. Takže dosť kecov a môžeme ísť na to. Prišiel mi vlastne dneska, prišiel mi rovno do školy, určite moc neboli šťastný, ale nakoniec som ho vyzvihol. Je úplne funkčný, je nerozbalený, už som ho v škole chcel rozbaliť aj s kamarátom Lukášom, že my ho už rozbalme ho, pozrime si ho, ale nie, ja som povedal, natočíme unboxing a uvidíme ho spoločne, lebo ešte som ho naživo nevidel a som zvedavý, takže no, to sú iba moje špeciálne veci a nič také. Nič také zaujímavé tu není. OK, tak poďme ho otvoriť. Bože, Tajo, to je veľký nôž. Ja viem. Chyba tak. Ale nie, pripravil som si. Lepší nôž. Tak, poďme to otvoriť. Dúfam, že ho nepoškodím. Nejakým zaujímavým rezaním. No tu. Tak by ho popáskovali, ako keby vedeli, že áno, to bude točiť. Tajo to bude točiť. Musím ho to riadne zapáskovať. Nech na kamere má zbytočné stresy. No. Rodičia ma zabijú. Vypadlo. O. A jasné, keby v určitej výške, určitej sumy kúpite vlastne nejakú vec, tak vám dojde takáto vecička, že náhodný darček. A budete tam, že pick card. Ahoj, mami. Inak, tento mikrák som objednal www.musiker.sk, takže ak chcete, môžete si tam pozrieť veci. Môžete spolu so mnou zhodnotiť, akú tam aj kvalitu. Ja som sa snažil kúpiť nejaký ten kvalitnejší mikrofónik. Vyzerá to super už podľa obrázku. Volá sa vlastne Stereo Video Mic Rode Microphonis. A z každej strany tu proste napísané. A. No a čo? Máme to potom napísané. Nechcem držovať, takže poďme na to. Fak, zase budem potrebať nožík. Keby ste sa pýtali, tak neviem, kde je ten druhý, kde som hodil. Neopatrne. Máme to rozbalené a ideme na to. Nie, čo to tu zase drží? Viete, že neznášam najviac, keď sa proste... Aha, jasné, to je také vyklapacie. Čiže vy ho asi uvidíte prvý. Tom, darom. Failovči. Tak sa to otvára. To je ešte jedna strana. Tom, tararara. Fuck. Tom, tararara. Zakrýva to návod, ale vidím tu jack. Dobre, to tak nechcem. Môj tu návodík. Návodík, takže ako ku správnemu mikrofónu treba návodík. Myslím si, že to je že od 10, ale tu je že... 2 hours later. Aha, je na to 10-ročná záruka, čo sa mi zdá wow. Je to super, 10-ročná záruka, môžete si pozrieť. Potom tu máme, že... návod. My návod nepotrebujeme, takže to netreba. Dostali sme k tomu ešte takúto nálepku, čo býva napríklad I love, áno, to perverzné, a I love New York, a I love LA, takže mám to takúto krásnu nálepočku, určite si ju dnes vylepím, ale musím ju rýchlo nalepiť, lebo Lukáš si to zase nalepí na notebook. A máme tu plné krásy ľudia mikrofónik. Krásne. Niečo mi padlo. To mám. Čo to je? Neviem, čo to je. Čo je toto? Asi som si ten návod mal zobrať. To sú nejaké gumičky. Nevyznám sa do toho. To bude možno na niečo pripevnené. Ale ideme si ho rozbaliť rýchlo proste.
Máš. Predáme za 20, ne? Dobre. A to teď? Ó, šikasné. Vidíte, opäť. Ó, to je mega. Tak to vlastne vyzerá. To je krásne. Takto mikrofónik. Môže. Dobrý deň. I'm Dio TV. Je to super. Je to super. Kupovali sme to aj vlastne, lebo sa to dá vlastne dať aj na foťák. Plus sme objednali aj rozvojku, keď budeme chcieť mať aj svetlo, aj mikrofón na foťáku. Takže po tomto unboxingu bude už krásny zvuk. Dúfam, že budete šťastní. Máme tu rôzne páčky. Musím si to ešte naštudovať. Máme tu takéto páčky. Vy, čo sa vyznáte do toho, určite budete vedieť. A hlavné pozitívne, že je to na jack. Aha, toto sú náhradné gumičky. Na toto. Lebo ono to vlastne, ten mikrofón drží. Tie gumičky. Áno, tie gumičky. Ďalej, má to 9V batérie, sa kde si to vkladajú. A ešte počkajte, ešte tu možno niečo máme. Čo to tu je? Toto je. To je nejaké chopaté. To bude niečo na mikrofón. Neviem, čo to je. Chcem to rozbaliť. Niekoho vlasy. Má to aj oči? Čo to je? Čo to je? Vy sa mi určite budete smiať, lebo bude to určite niečo dôležité na mikrofón alebo niečo a ja vôbec neviem, čo to je, ale má to vnútro. Áno, našiel som tomu dierku. Zdá sa mi, že to sa dáva na mikrofóny. Nesmiejte sa mi, vážne. Dúfam, že nerobím zle. Vážne? Asi si prečítam ten návod. No nič. Máme tu nejaké chlpaté čudo. Určite tomu tu chýba ešte takto, že oči, potom takto, že nožičky a to bude vlastne ako o tých mimoňoch alebo niečo také proste. OK, toto by mohlo byť k dnešnému unboxingu všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Dúfam, že ste takí šťastní ako ja z tohto mikrofónu, lebo na najbližšom videu už určite uvidíte. V popise budete mať vlastne obchod, z ktorého sme sa objednávali, to www.musicer.sk. Takže to už bude naozaj fakt všetko. Ak sa mi to páčilo, dajte like. Ak chcete potom viac unboxingov, tak tiež lajkujte, komentujte, zdieľajte, robte si čo chcete. Hlavne buďte šťastní a usmievajte sa. Čauko! Taka, taka, tuu.